A už je v 3. mesiace. V 3. mesiaci? A to je koľko dní asi? To je 90. 90 dní? Ty koko. 93. 93? A ešte pridáme 10, to je 100. A krumpla. Mennyi ma Isten bizony rep. Krumpla. Vyťahnem padáku pretlak. Padák. Počúva, a čo spravíš, Migo? A máš ho zemiaky. rád, máš ho rád. Nie, on dobrý. Ja mám také No, gule vidíte. ako zemiaky. Kamer. A vieš čo povedal? Je na 17 metrov. Ako? 20-30 metrov. Ticho, počkaj. Čo? Ticho. Ticho. Ha, Čo máš? kokos ako kukurica. Tu idú pipky, pekné sú pipky. Pipky, pekné sú. Počúva, seba ticho bude z kukurica. Lebo to ode. Joj, tak szara, gyere meg toszal. Van kókok a fejedbe. Ott? Ott van Lajosa, Bujko. Hadd legyél. Itt vagyok én. To je jak telenovela. To som. Hej, počuješ, vieš, aký vtip, pičko? To čo je? Pičko, daj si to. Ja tam mám víno. Zobej mi A preč ten si bicykel. nie. Zobej mi tam preč bicykel. Opri ho tam o ten sníh. Na bakáto, ti tam dám. Gyere ide! Megy ezt! To som nestihol. Ako malú? Tu máš Ľúbi vás, melón. ľúbi. Počuješ, to je info do Boha. To berem. Ale nespadol ti. Vetra máme za to víno. Hej? To je žerec o tom. Železo? Hej, Hej? Dobre. Až do umy. A ej, to je to za magniťa. To mi pošli ma. Te hülyeké, mit csinál? Te hülyeké. Video roka, kľudci. To bude. Hej, kam napojem. Ešte mňa pojebe. Ej! Jak zývaj, Iďte zase, ne! Čakaj. Pišta, hej, dobre Nike máš, kde si kúpil? Či dobre tenisky máš? Piči. Rozjebaný. Hej? Aha, Ale dobré sú. aha. Koľko stáli? 98 forint. Forint. A čo to je nula? To je nula pre nás. A tvoje koľko stáli? Vieš, čo mi stalo? Kontajner. Mačka. Tam mám aj chleba, aj salám. Ako robí mačka? A medík by sa. Prestaň. 3 minúty nahrávame ešte len toľko to pomôže. A ako trká pesa mačka? Jeden líže kokot, a druhý jebe. Ja dovolím, no, ja to som nepoznal. A oni dobrý máš účes. Si chodíš kde strihať, ku komu? Kde? Pri Ty sa kovi. nechodíš tomuto, jak sa volá? Milan, nie, k nemu sa Hej. chodíš strihať. Pri kovi chodí. Vieš komu ja chodím? Ku komu? Nie oník, Miriam. Mám takú ženu, čo mi líže kokot. Líže kokot. Hej. A kde čo mi nejde na hlavu? A ja to Pozor, chlapci. To je celá máda. Kamerovať. Mám 8 giga. Tak to je iná vec. A jaký vtip neviete? Taký vtip povedz. Ide hore, dole stojí. Má pravdu. Ide dole, hore stojí. Ide vonka, von stojí. Ide zvonka a donúca stojí. Čo je to? Kokot. Kokot. Hej, má pravdu. Keď to uhádnete, dám 100 eur. Máte kokot. Mám. No. Není to Ravana. Není to ono. Dvere sú to, dvere. Dáme brana. Mačka taká farka. Ide hore, dole stojí. No však to som povedal. Ja
Šaše, mačka ako farka. To povedal. A teraz, A mňa kamera. teraz Ani si farmer poviem má. druhú hádanku. No. Koľko má piča dieru? 2. Jednu. Nechaj opesti, áno. Má pravdu. Koľko má piča dieru? Jednu. Nie. 4, 3. 3, 2, 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Piča má toľko diery, pokiaľ mu nepredchám. Taký kokotom, aby to robila. Jaj, piča, tvoja piča. Švíť, hej. Adi nejaký pusit. A ja. Pusit. Pusit adi nejaký. Choď, Magdy ti dá pus, Magdy. Tu máš vyperu, tá je lepšia. Ide upiť. Kam ideš, Pišta? Letieť? Ide zapáť. Nemá kokot, musí spať. Hej, hej. Kevin! Mark, Beru. Každému rozprávam. Frigo, to nie je Dormeo. To je jeho. Bere, Robert. Počkaj, Piško, povedz to ešte raz. Ako ju ľúbiš? Poď preč. Ukáž. Biľoďare, biľoďare, Ľudný, jak sa znervil. Taký stepinky tazeň. Aňo. Ale my vás nekamerujeme. Povedz jej niečo, však my nič nerobíme. Kameruj, čo si zesratý. Však vám. A Júlia, nerobíme nič. Júlia, na nečuke perina. Hej, hej, Riči, piči. Teraz ti kaparam. Frigo, Posu. ako sa povie po cigánsky, idem spať. Ďuke make. Idem spať po cigánsku. Pinčáren tu mane čači pena. Idem jebať. Čo to je pinčáren tu mane čači? Pinčáre. Pinčáre. Daj mu pokoj, hej. Čo? Ne, Ale podľa. a červeky na